Vďačnosť, to je vakcína aj protied. To je tá brána k trvalému šťastiu. Lebo slová vďaky majú kúzelnú silu. Dokážu premeniť peklo na nebo. A pokiaľ nenachádzaš dôvod k vďake, hľadaj chybu sám v sebe. Inak ďakuj za všetko, bez podmienok. Vďačnosť, to je tá najväčšia cnosť. S ňou prichádza vždy zázračná moc. Keď precíti ju človek úprimne v svojom srdci, zrazu rozsvietia sa hviezdy v jeho temnej noci. A to všetko naokolo začne dávať význam. Jak človek k životu, tak život k človeku. Len s tým, že na to musí každý prísť sám. Kvôli tomu vieme často raziť cestu ďaleku. Pritom ku šťastiu stačí tak málo byť vďačný. Byť vďačný za každú maličkosť. Tak váž si, každý dostáva totiž presne čo mu patrí. Ak to poďakuje, to dobre sa mu znova vráti. Každú noc, keď si líham, vždy mám na to dôvod oceniť prínos čohokoľvek, čo... Žaneta, tak nám povedz, ako sa ti páči nové ihrisko? A dobre, kebyže to tu vydrží aspoň týždeň. Hej? Áno. Keby sa... Dobre. Páči sa ti ihrisko? Áno a moc. Páči sa vám ihrisko? No? Tak povedzte, musíte povedať. Áno. Áno. Super. Aj tebe sa páči? Nie. Áno. No ukážte, ako sa... Ja chcem. No poďte sa šúchať. Vďačný za všetko, čo je. Som šťastný, zakričí moje.